Servus. Čo? Ešte nám to čo je? Ticho, práve sa upokojil. A čo mu akože bolo? Má utkvelú predstavu, že je Tyrannosaurus Rex. Na to si ako prišiel? Nie, to mi povedal majiteľ. A aj keď vidí v televízore Jurský park, tak chce skočiť do obrazovky. A robí to aj pri iných filmoch. Ešte ho trošku dráždi Harry Potter, ale tam bude príčine zrejme iná. Tam podľa mňa on bojí toho Voldemorta. Kto? Nevieš, to je Voldemort, čak to je najväčší zloduch z Harryho Pottera. Ty si to nečítal? To som nečítal, ale viem, že to nie je Harry Potter, ale Harry Potter. Potter je niečo úplne iné. Áno, no však to je jedno. No. Počkaj, prestaň s tým toto. Počkaj, čo vlastne chceš, čo ma rušíš pri práci? Keď si poviem, že prečo ťa ruším. Dobre, no. Tak, pri práci. Dobre, no, tak ešte ty mne poďakuješ, že som ťa vôbec dneska vyrušil. Dobre, no. Pri práci. Čo je? Áno, no. Neviem tu zriť toto. No poď tu, musíš sadnúť, lebo trošku je to komplikované. No hovor, čo to je? No čo, poď, no to prečítaj si. Áno, to je zoznam, tam je 10 ľudí. Áno. A keď ty každému z týchto ľudí pošleš 1000 korún, tak o týždeň dostaneš 10 000 nazad. Áno, ale to ešte nič. O 2 týždne dostaneš 100 000, o 3 týždne 1 000 000. Ďalej ani nebudem hovoriť. Jasne, haslo a... Áno. Čo je tam tvoje meno? Áno, no to je práve tá finta, vieš, že ty keď pošleš tie peniaze, tak seba napíšeš tuto dole a prvého vymažeš. Áno? Tým pádom tebe vlastne to pošleš 10 ľuďom a tých 10 ľudí ti pošle 1000 korún a posunú ťa zase vyššie. Takže o týždeň už ti pošle 100 ľudí 1000 korún, čo to je 100 000, áno? A o ďalší týždeň ti už 1000 ľudí pošle 1000 korún a to už je 1 000 000. Áno, čiže ty budeš na 9. mieste? Áno, no. Tak áno, lebo som začal skoro. No, prebehne ďalšie kolo. Áno. Ja sa dopíšem, ja budem na 9. ty už na 8. Áno, ale čo to nevadí, no tak budem vždycky trošku akože popredu, ale ty ma dobehneš. Jasné. No, však dostaneš. Váško, čo sa zbláznil, veď to je obyčajná pyramidová hra toto. A viem, že je to ako možné teda, áno, no a čo, ale vieš, ako na tom dá zarobiť strašne. Čo sa ty zbláznil? Ty nečítaš noviny, nepozeráš televízor? Ale kam teraz ideš? Čo? Ale prestaň už s tým oným. Však tu toto píšu. Čo? Táto hra pyramídová, ale to je podvod. To začalo pred 2 mesiacmi. Áno, no a čo? No to znamená, že už beží najmenej také 8. kolo. No a čo? Každý týždeň v tej hre narastá počet hráčov 10-násobne. To znamená, že druhý týždeň ich je 100, tretí týždeň ich je 1000, štvrtý týždeň 10 000, piatý 100 000, šiestý, 1 000 000, 7, 10 miliónov, 8 týždeň 100 miliónov. 100 miliónov hráčov, 8 týždeň. Kde býva 100 miliónov hráčov na Slovensku? Čo si sa zbláznil? Koľko sa ľudí na Slovensku? 4 milióny, dajme tomu dospelých, cca. A ešte aj z toho polovička, ak by ti poslala peniaze, pretože tá druhá polovička nemá 10 000 na takúto hovadinu, musia živiť rodiny. Áno, no. No počkaj, ale potom... To čo vlastne znamená? No to znamená, že už sa minuli ľudia, ktorí by ti poslali tvojich 1000 korún. Chápeš, počuj, Lácio? Nikam nič neposielaj. Nikomu nič nehovor, dobre? Lebo budeš každému len na srandu. No. Čo? Ty už si poslal? Ale ja viem, prečo ty takto správaš. Ty závidíš, kamarát môj, ale ty sa potom nečuduj, keď ja budem mať o také 2-3 týždne na účte 1 000 000 korún. Lásko, prosím ťa pekne, upokoj sa, sadni si. Koľko rokov sa poznáme, som tvoj kamarát. Kedy som ti zle poradil? Vždy mi zle poradíš, vždy, kamarát môj, vždy. Ale ty sa potom nesmúť za mnou a nezáviť hlavne, keď ja o týždeň kúpim dom s bazénom. Potom kúpim auto. Ford Convertible z roku 1962. Prestaň, veď ty hovoríš ako nejaká sekta. A keď ja sa potom nepozvem na grilovačku, na mojom novom grille, ktorý stál 7 000 korún a ktorý som už mimochodom kúpil. Ja už si ho kúpil, čo na to Ildiko? Ildiko sa veľmi potešila a ja som ju poslal do mesta, aby si kúpila niečo na seba, lebo my na to máme. Boha, veď ty si ako zhypnotizovaný. Kto ti natlačil do hlavy tieto kraviny? Aj čír z druhého. A aký on má život? Dobre, mne to je jedno, rob si, čo chceš. A keď už si namočil aj Ildiko do toho, môžem povedať len jedno. Toto dopadne dobre. Odchádzam. Ale aby si nepovedal, že nej som kamarát.
nechám ti tú ponuku. Dobre uvažuj.